základom modernej infraštruktúry a výkonnosti, schopný vybaviť 2 milióny prepravných vozňov, ktoré každoročne prúdia z mesta a späť. Santos patrí medzi hlavné brazílske prístavy pre kontajnerovú dopravu. Medzinárodný terminál je zodpovedný za 25% všetkých lodných kontajnerov, ktoré sa prepravujú do Skanu a 32% národného zahraničného obchodu. Túto loď vyložia a opäť naplnia v priebehu 24 hodín. To sa čo je na úrez. Tamar. Neskôr tu v roku 1998 vybudovali múzeum, kde dnes návštevníci môžu obdivovať množstvo fotografií a pamiatok zachytávajúcich kľúčovú úlohu, ktorú káva zohrávala pri formovaní Brazílie. Na rozdiel od mnohých starých miest, Tamar. Je katedrála v meste Santos. Tamar, stidit. A začali ju stavať až v roku 1998. Na kamo, kde je na kamo tu? Kde je to? Kde je to na kamo? Kde je to? Na kamo tu? Tungali. Na kamo tu, kde je to?